Dobrý večer z Prešova. Želám všetkým drazícom športu a zvlášť futsalu. Dnes sme sa rozlúčili so slovenskou komentátorskou legendou Karlom Polákom a dá sa povedať, že aj na jeho počesť bude odvysielaný v televízii TV7 tento zápas. Takže poďme na úvod k zostávam hostujúci FK Slovmatik Bratislava nastúpil v tejto zostave v ránke s číslom 1 Mario Gašparovič, hráči v poli 3 Dušan Rafaj 7, Matúš Kijovský 8, Martin Zdráhal 9, Peter Kozár 10, Ladislav Mikita kapitán mužstva 11, Peter Haľko 13, Anton Brunovský 15, Marek Bahna 16, Gabriel Bartošek 17, Juraj Vyšváder a s 19 Peter Brndiar. Trénerom hostujúceho celku je Martin Rejžek. Poďme k domácim. S číslom 1 Martin Kapráľ. Ďalej 2 Jakub Čorej, 3 Richard Šimko, 4 Radovan Pončák, 5 Jan Adam, 6 Patrik Sedlák, 7 Tomáš Eliáš, 8 Peter Serbin, 9 Matúš Mihok, 10 David Rohaľ, 11 Miroslav Prusák, 12 Jakub Harčár. Náhradným gólmanom domáceho celku v dnešnom zápase je s 20-tkou Lukáš Chovan. Strážcami pravidel v dnešnom stretnutí Peter Budač a Stanislav Polomský. Delegátom zápasu je Vlastimil Kusman. Pred malou chvíľou sa nám stretnutie začalo. Ide o meranie síl 13. kola, takže až po tejto úvodnej akcii a obrovskej šanci po 19 sekundách otvárajú gólový účet hostia z hlavného mesta. Autorom gólu je s 13-tkou Anton Brunovský. Takže úvodný gól dal hráč s číslom 13 v šlágri 13. kola prvej slovenskej futsalovej ligy, ktorom mimochodom hrajú dvaja minuloroční finalisti. Takže verme, že tomu bude zodpovedať aj kvalita dnešného stretnutia. No a v podstate aj súčasné postavenie obidvoch mužstiev v tabuľke predurčuje, že by to skutočne mohol byť zaujímavý zápas. Majster v oranžovo-čiernych farbách je na čele tabuľky, má 29 bodov. Zatiaľ ani raz neprehral. Na konte má 9 víťazstiev a 2 remízy. No a Prešovčania sú na 4. mieste z 12 zápasov, 7 vyhrali, 1 remizovali a v 4 prehrali. Skóre 65-51, 22 bodov na konte. Ešte som nespomenul pomer gólov na strane hosti. 82-19 pred týmto zápasom, ale už v tejto chvíli 83-19. Domáci signalizovali ruku hostujúceho Kijovského, ale hráme ďalej. Rafaj sa ocitol na zemi po zákroku Jakuba Harčára. Ešte raz faul domáceho hráča. No a uvidíme, ako zakončia túto štandardnú situáciu hostia. Je tam Kijovský, je tam faulovaný Rafaj. Vpredu Mikita a Brunovský. Nakoniec zakončenie faulovaného Rafaja, ale ten trafil
iba Patrika Sedláka. Out hosti a ďalšia strela. Tentoraz brankár Martin Kapraľ úspešný vytlačil loptu na rohový kop, ktorý zrealizuje z ľavej strany Dušan Rafaj a ďalšia strela. Znova zblokovaná Patrikom Sedlákom. Kijovský. Nikita dozadu brankárovi Gašparovičovi. Znova príležitosť. Hostia znova zakončoval. Zatiaľ najaktívnejší. Hráč na ihrisku Anton Brunovský. Rafaj. Malá domov Gašparovičovi. Už neboli Bratislavčania taký presný, striedajú na ihrisku Kuzár a Bartošek. Dvaja čerství hráči, takže polovica hostujúcej štvorky vystriedaná. Dôraz Mihoka síce platila iba chvíľu na hostujúceho Kozára. Ten sa na chvíľu ocitol na zemi, ale hostia ostávajú ďalej pri lopte. Už nie, už Janko Adam. Jeho strela bodlou, s ktorou si Gašparovič poradil. Mihok upokojil situáciu. Sedlák. Na chvíľu Adam, znova Mihok a znova Sedlák. Tak, v tejto chvíli si domáci nerozumeli. Sedlák nepochopil úmysel Adama o narážačku. Haľko. Rafaj na Kozára. Ten ale obklúčení dvoch domácich hráčov. Prešovčania už prišli o loptu. Haľko na Bartošeka. Bartošek, teraz Rafaj. Adam čisto ho odzbrojil Gabriel Bartošek, zaklada hostujúci protiútok. Rafaj bude zakončovať. Domáci brankár Kapraľ pozorný, teraz jeho spoluhráč Poli Harčar vybojoval aspoň out. Martin Bill, ten prišiel iba na tento zápas, pretože momentálne pracuje v Írsku. No a spoluhráči si ho hneď uctili tým, že je v tomto zápase kapitánom. Ja som rozprával pred začiatkom niekedy dnes do poludnia s prezidentom FK Prešov Paľom Šarišským. Ten spomínal, že Bilo, ako familiárne prezývajú tohto hráča, príde na zápas, ale zrejme asi bude iba sedieť na lavičke, čo by tiež malo chlapcom pomôcť, pretože dokáže parádne burcovať všetkých spoluhráčov. No ale nakoniec zdá sa, že sa Martin Bill cíti, hrá od prvej minúty, možno aj preto, že Prešovčania nenastúpili v plnej sile. Chyba Rudo Beliš, ktorý bol včera síce dať si pichnúť injekciu do boľavého kolena, ale zrejme jeho zdravotný stav mu neumožnil nastúpiť v dnešnom zápase. Domácim chýba aj Stano Krempasky. No a Lukáš Vrbovský je v civile, pretože v pondelok sa podrobil artroskopii chrupavky kolena. Takže iba takto vypomáhal pred zápasom
tým, že pomáhal vešať reklamné banery. Ďalšia strela, zakončoval Haľko. Hostia zachytili loptu, ale podľa rozhodcov Bahna, Marek Bahna, tak učinil až v momente, keď lopta bola za čiarou. Hráme ďalej. Jokov dôraz, ale k zakončeniu sa nedostal. Už hostujúci Haľko. A Kapráľ. Mihok pri ňom Haľko, Mihok obišiel dvoch protihráčov. Bil, Mihok! Tak, k zakončeniu sa nedostal. Ale vyslúžil si potlesk celkom slušne zaplnenej športovej haly na Baštovej ulici. Ešte raz akcia domácich, ktorá zavaňala gólom, ale nakoniec sa Šarišania k zakončeniu nedostali. Od sedláka lopta pri Gašparovičovi. Kijovský ju poslal takým oblúkom až k domácemu brankárovi Kapraľovi. Tomáš Eliáš. Pri ňom je Vyšváder. Hrá sa ďalej. Adam. Hra je prerušená, jeden z hostujúcich hráčov ostáva ležať na palubovke. My môžeme využiť túto chvíľu na niekoľko zaujímavostí. Včera sa v Prešove uskutočil 55. ročník vyhlasovania najlepších športovcov mesta Prešov za rok 2015. Mimochodom, ide o najstaršie podujatie svojho druhu na Slovensku. Prešovčania ako prvý začali organizovať takéto podujatie. No a futsalisti FK Prešov, strieborní z minulého roka, sa uskutočnili na treťom mieste v kategórii kolektívy dospelých. Vyhrali hádzanári Tatrana Prešov pred volejbalistami VK Mirad, Prešovská univerzita Prešov. No a ako som už spomínal, futsalisti obsadili bronzovú pozíciu. Slovo na pódiu dostal na chvíľu manažer klubu Dušan Michalčík, ten spomenul, že cieľom Prešovčanov v tejto sezóne je znova minimálne finále. No a čo bude v ňom, to naznačil prezident klubu Pavol Šarisky v rozhovore pre denník Prešovský večerník, keď som sa ho opýtal, aký je cieľ v dnešnom zápase, či by mohol byť piatok 22. január dňom D pre prešovských futsalistov a snáď by to mohlo vyjsť, že by dokázali pokoriť Slomatých Bratislava. Paľo Šarický mi na to odpovedal, že toto je v úvodzovkách iba zápas základnej časti a keby sa im niečo také podarilo v play-off, malo by to oveľa väčšiu cenu, takže bez ohľadu na to, ako sa skončí tento zápas, verme, že vidíme a budeme vidieť naďalej až do konca potrebnú kvalitu, hodnú obidvoch mužstiev.
No a Slovmatic považuje každý za finalistu. A Prešovčania, ako som už spomenul, majú v tejto sezóne takýto cieľ. Chvíľková pauza, menšie technické problémy s časomierou. Tak, hráme ďalej. Sedlák iba do Kozára. Teraz Kozár a jeho protiútok po ľavej strane, ale Mihok ho telom dokázal odstaviť. Znova Mihok odvážne sa snažil presieť z Kozára. Aj sa mu to podarilo, pardon, cez Drahala, aj sa mu to podarilo, ale loptu si nakoniec posunul za autovú čiaru už hostujúci Rafaj. Na chvíľu Vyšváder, po ňom Brunovský. Zdráhala prehral osobný súboj. Lopta na domácich kopačkách, ale už to neplatí. Stále 0-1. Videli sme raketový nástup hostí, keď už v 19. sekunde dokázal skorovať Anton Brunovský. No, odvtedy sa, ako sa hovorí, sieť nevlnila. Videli sme, ale niekoľko šancí. Domáci mali príležitosť na vyrovnanie. Uvidíme, čo bude po tejto akcii, ale Mihok si posunul loptu až príliš dopredu. Vybojoval aspoň out pre domáce farby a teraz ďalší. Dyn. Mihok. Iba do Vyšvádera. Na chvíľu Kapráľ. Serbin. Dyn. Nie je to gól. Potlesk domáceho publika. Je málo, pretože všetci domáci priaznivci chceli vidieť gól po tejto prešovskej šanci. Domáci striedajú, odišiel Harčár, prišiel Prusák. Bíl Eliáš prišiel o loptu. Ale aj hostujúci Rafaj. A znova Bratislavčania. Strela z diaľky nepresná, zakončoval Dušan Rafaj. Sedlák. Eliáš. Tak, toto urobil zle, nedobre. Aj sa ospravedlnil spoluhráčovi. Kozár. Toto mala byť ulička na kapitána Mikitu, ale sami ste videli, ako to skončilo a sami ste videli aj faul Gabriela Bartošeka na Sedláka. Domáci budú rozohrávať z vlastnej polovice. Prusák. Zadávka na Eliáša. Oblúčik na Adama, ale ten nedokázal spracovať loptu. Rozohrávka Kozára. Bartošek. Kijovský. Už domáci.
Stále 0-1. Chyba Prusáka. Príležitosť hosti. A Bartošek namieril nad. Tu vidíme čo Sedlák, ktorého atakuje Kozár. Stále dvojica Sedlák, Kozár. Do Adama lakťom tak zozadu nenápadne strčil Kijovský. Kozár. Nikita. Znova zadovka na Kozára. Bartošek, pri ňom Adam. Už brankár Gašparovič. Tak, toto mala byť narážačka medzi Kijovským a Kozárom, ale hosťom úmyselne vyšiel. Eliáš. Adam, pri ňom Bartošek. Znova Jan Adam, ktorého odzbrojil Kozár. Kijovský. Príležitosť hostí, tak toto neurobili dobre. Byl. Lenže prihral iba na nohu Kijovského. Pardon, Kozára. Eliáš Harčár, znova Eliáš Serbín. Ten má tvrdú strelu. Stále Peter Serbín, Eliáš pred brankou je Sedlák, ale lopta sa k nemu nedostala, domáci vytlačený až na polovicu ihriska. A už sú na svojej polovici a Serbín si musí dávať pozor. Teraz vysunú Sedláka, tomu ale na chvíľu ušla lopta, už je z uhla. Sedlák a pri ňom Kozár. Tak, prospech domácich rozluštil túto tajničku. Rozhodca. Prusák síce chcel zakončovať, ale Bartošek mu v tom zabránil na stave 0-1, sa nič nemení. Hostia vystriedali. Kijovský na bahnu. Haľko. Out hostí. Haľko si vymenil loptu s Kozárom. Znova Kozár, znova Haľko a bahna. Zdráhala dozadu Gašparovičovi. Ten sa mu snažil oblúčikom cez celé ihrisko loptu vrátiť, ale sami ste videli, ako táto situácia dopadla. Čerstvý muž v domácom drese na ihrisku s desiatkou Dávid Rohaľ. Rohaľ Serbín. Harčar na zemi, bahná si. Nepočínal v rámci pravidel. Štandardná situácia domácich hráčov. Ozýva sa aj prešovské publikum. Mielková strela vysoko nad. Dvanásta minúta zápasu. A domáci roh. K
Kapráľ oblúčikom na Harčára a už brankár Gašparovič. Vahna. Chyba domácich, ktorú Martin Zdráhal nedokázal potrestať. Ešte raz si pozrieme možnosť hostí, po ktorej sa stav nemenil stále. 0-1. Harko bol nepresný. Príležitosť domácich. Sedlák sa nepresadil. Na ihrisku s dvojkou už aj prešovská alternatíva do branky aj do poľa. Brankár Jakub Čorej v tejto sezóne väčšinou už ako hráč v poli. Gašparovič, Haľko, pri ňom Prusák. Bahna. Fauloval Prusáka. Čorej na zemi. Lopta pre domácich. Autor zatiaľ jediného gólu. Haľko. Signál hosti. Zakončoval Rafaj. Gól z toho nebol. A ešte raz šanca Rafaja, po ktorej bude Brunovský rozohrávať roh. Lenže pri lopte je Serbín. Lenže neprešiel cez Dušana Rafaja. Domáci aut, ktorý rozohrá Patrik Sedlák. Zariskoval Eliáš. Domáci, ale ostali pri lopte. Dokonca vo vyloženej príležitosti sa ocitol Patrik Sedlák, lenže domáce publikum pred malou chvíľou tlieskalo hosťujúcemu brankárovi Máriovi Gašparovičovi a my sa na to pozeráme ešte raz. Prusák prihrával tam, kde nebol žiaden z jeho spoluhráčov. Rafaj. Stále Rafaj. Ešte možnosť. Po Rafajovi Bartošek mohol zakončovať. Faul domácich. Žltá karta pre Patrika Sedláka. Ešte raz sa pozrieme na situáciu, po ktorej budú rozohrávať hostia štandardnú situáciu. Tak, vychutnajme si štandardku hosti. Rafaj napálil loptu iba do Jakuba Harčára.
Kozár si vymenil loptu s Rafajom. Out pre domácich. Byl na zemi po Paule Bartošeka. A na vlast rovnaká situácia bude nasledovať na opačnom konci ihriska. No, ale 5. faul hostí a pokutový kop na domácich, ktorý zrealizuje Peter Serbin. Sami počujete to pozbudzovanie domáceho publika. Gól! Vyrovnané. 1-1. Serbin nekompromisne zabodol loptu v 15. minúte. Peter Serbin sa týmto gólom zároveň pod Brvno a za chrbát brankára Gašparoviča. FK Prešov, Slovatik Bratislava, 6 minút pred koncom prvého polčasu, 1-1. Vyrovnané, 1-1. 16. gól Petra Serbina v tejto sezóne. Dotiahol sa na úroveň svojho spoluhráča Matúša Mihoka, no ale ešte stále je to v prípade Prešovčanov málo na aktuálne najlepšieho kanoniera prvej slovenskej futsalovej ligy, ktorým je hráč číslom 11 v drese hosti Peter Haľko. Druhým najlepším strelcom Bratislavčanov je s 10 gólmi Gabriel Bartošek. No, zaujímavá debata medzi rozhodcom Petrom Budáčom a trénerom hostí Martinom Rejžekom. Chyba Sedláka. Príležitosť hostí. Ktorý sa nakoniec k zakončeniu ani nedostali. Možnosť domácich. Nie je to gól. Serbin sa škriabal po hlave. Diváci sa chytali za hlavu. Delegát zápasu Vlastimil Kuspan. Stojaci vedľa mňa ukázal palec hore za akciu, ktorú ste videli pred malou chvíľou v opakovanom zábere, takže všetkým sa páčila táto akcia, ktorej chýbalo skutočne už len to jedno jediné, a to gólové korenie. Domácim by sa bol podaril úplný zvrat vo vývoji tohto zápasu. Na ten si musia ale počkať, pokiaľ by sa im to samozrejme podarilo. V tejto chvíli sa musia uspokojiť so stavom 1-1. A ďalší protiútok domáci, ktorí sú pri chuti, ale pribrzdila ich píšťalka rozhodcu Budáča. Ešte raz črtajúca sa šanca hostí. Ale v tej chvíli už sami vidíte, ležal na zemi Matúš Mihok. Aj preto rozhodca Budáč prerušil hru, no a pokračovať budeme rozhodcovskou loptou. Bilo. Adam. Eliáš a Gašparovič, ktorého musíme pochváliť. Uvidíme, čo ukážu hostia z protiútoku. Rafaj. Stále Rafaj. Mikita. Brunovský nezakončoval. Mikita ostáva v rohu ihriska ležať na zemi.
No, faul budú rozohrávať. Skoro z rohu ihriska. Hostia vo farmách Slovmatiku Bratislava, tradičný realizátor Anton Brunovský, ktorý rozohráva rohy. Hosti v prípade, že je na ihrisku, samozrejme. No, uvidíme, aký signál zahrajú Bratislavčania. Tak nakoniec zakončoval Rafaj, ale trafil iba Eliáša. Znova Rafaj. Brunovský. Rafajovo zakončenie, ktorému sa ale nedostal. Proti bol Martin Bill. Eliášova chyba, ktorú hasil Prusák. Už Adam. Eliáš. Petičkou neposunul. Loptu na Adama, pretože proti bol kapitán Mikita medzi tým. Lopta popred našu kameru. Dušan Rafaj a žltá karta pre tohto hráča. Oddychový čas si vybral hostujúci tréner Martin Rejžek. Dovolte mi, milí diváci, aby som využil týmto ešte pár sekúnd a aj dnes vám pripomenul možnosť pomôcť dobrej veci. Počas polnocovej prestávky môžete minimálne 1 eurom podporiť autistické deti. Spoločne pomôžme splniť vianočný sen, respektíve novoročný sen autistických detí zakúpením jednej guličky za minimálne 1 euro. Prispejte k naplneniu guličkového opatrenia pre autistické deti. Verím, že každý z vás minimálne 1 euro nájde a budeme spoločne môcť pomôcť tým, ktorí to tak potrebujú. Sedlák. Tomu znepríjemňoval život Kijovský. Adam sa snažil vrátiť loptu Mihokovi, ale na chvíľu ju potom mali v moci Bratislavčania. Zdalo sa, že pôjdu dopredu, ale nakoniec sa lopta dostala k brankárovi Kapraľovi a od Kijovského. Nakoniec za autobučiaru. Bill. Harčár. Už bez lopty. Naopak musí sa brániť rovnako jeho spoluhráči. Bahna sa k lopte nedostal. Napriek tomu out hosti. Gašparovič, Brunovský. Bahna, Brunovský. Zdráhal. Bahna. Nie je to gól. Tak znova. Chytanie sa za hlavu. Ako pred malou chvíľou hostujúci tréner Martin Rejžek. Kijovský. Jeho strela iba do Kapráľa. To hosťom nevyšlo. Protiútok, traja proti dvom. Málo síly dal do prihrávky.
Peter Cerbin. Oveľa razantnejšie bolo jeho zakončenie v 15. minúte, kedy z pokutového kopu vyrovnával na 1-1. 116 sekúnd pred koncom prvého polčasu si vyberá oddychový čas hostujúci tréner Antonio Hernández, domáci tréner, pardon, Antonio Hernández. Už aj pomocou magnetickej tabule vysvetľuje, čo a ako na hosti v posledných 116 sekundách prvého polčasu. Tu dvojica arbitrov v dnešnom zápase, Peter Hudač starší a Stanislav Polomský. Mioková strela. Nie príliš prudká, ale taká nepríjemná jedovka. Haľko. Brunovský. Na chvíľu bahna a znova Haľko zatlačený do rohu ihriska. Tam zvádza osobný súboj s Mihokom. Hostia idú dopredu, Haľko radšej si počkal, upokojil situáciu. Haľko. Strela Haľka. A ešte možnosť hostí. Bahna sa nepresadil. Eliáš po pričiare na Serbina. Lopta neprešla. Kozár Gašparovič ide dopredu. Iba Kapráľovi. Tu je možnosť, kedy mohol skórovať domáci bránkar Kapráľ. Začala sa posledná minúta prvého polčasu. Pri lopte hostia. Uvidíme, kto by mohol zariadiť infarktový záver prvého dejstva. Kto by dokázal streliť gól do šatne. Pripomínam, že pred týždňom v zápase proti Nitre dve minúty pred koncom prehrávali Prešovčania 2-3 a nakoniec dve sekundy pred koncom Serbin upravil na 4-3. Takže bojovať treba do posledných sekúnd. Haľko, uvidíme, či hostia pustia loptu zo svojich kopačiek do konca polčasu. Tu je ich príležitosť. Brunovský stroskotal na brankárovi Kapráľovi. Skutočne zaujímavý záver prvého polčasu. Lopta pre hosti, ktorí si nerozumeli. Pretože zdráhal, púšťal loptu Haľkovi. Ten bol od nej pomerne dosť ďaleko. A tak guľaté čudo letelo za autovú čiaru. Tak uvidíme, čo v závere ukážu domáci. Bíľová hlavička. Parádny futsalový moment. Lopta letela tesne nad hornú žrť. Ešte 19 sekúnd. Hráme ďalej. Ako osy vyleteli teraz hráči z domácej lavičky na rozhodcu Budáča. Máme tu koniec prvého polčasu. Veľmi zaujímavý futsal sme videli. Množstvo zaujímavých momentov, ale iba dva góly ešte na záver domáci. Čo to sa snažia vyčítať rozhodcovi Budáčovi. Takže 1-1 po úvodných 20 minútach, my sa prihlasíme na začiatku druhého polčasu. Cena u vysnických detí prispieť aspoň 1 eurom, a to tak,
že si zakúpite...
Nie sme múdrejší, čo si odvezie 3 body. Veríme, že to budú domáci. Chce to aj vašu podporu. Hlásime sa po druhýkrát z Prešova všetkým fanúšikom futsalu po 20 minútach. Šláger 13. kola prvej ligy. Zatiaľ nemá víťaza. Pardon, aktuálny stav 1-1. Prvý gól už po 19 sekundách na strane hosti z kopačky Brunovského, ktorý trafil odkrytú polovicu domácej svätyne. No a v 15. minúte hráč, ktorý pred malou chvíľou vystrelil, Peter Serbin, dokázal skórovať z pokutového kopu a zariadil zatiaľ českou terminológiou povedané plichtu, čiže remizu 1-1 v tomto zápase, ktorému nechýba dramatickosť, zaujímavé momenty. Haľko trafil reproduktory pod stropom športovej haly. Harčár. Biľ. Ako sme už spomínali, prišiel na týždeň domov z Írska, kde pracuje. Zhoda náhod, že Prešovčania hrajú práve so Slovmatikom Bratislava. Bolo otázne, či Martin Biľ vlastne bude hrať, či nebude iba takou psychickou sprúhou na lavičke, ale nakoniec nastúpil od prvej minúty a vy ste si pred malou chvíľou mohli vychutnať dlhý pas na hostujúceho Haľka, jeho zakončenie, s ktorým si dokázal poradiť domáci brankár Kapraľ. Znova Haľko snažil sa z jednej prihrávať Brunovskému zámermu, ale nevyšiel, rovnako prihrávka domáceho Eliáša na Serbina. Ani toto neprešlo na Serbina. Prihrávka z kopačky Harčára. Kozár. Haľko. Mieril. K ľavej žrdi, ale nakoniec. Kto iný? Znova. Brunovský iba nastavil nohu. Sám nekrytý pred bránkou, na čo sa môžeme pozrieť ešte raz. Tentoraz po 85 sekundách. Tak, štatistiky zaznamenané. Brunovský zaznamenal svoj druhý gól v dnešnom zápase, takže je strelcom zápasu zatiaľ. Oheň a síru teraz chrlí domáci tréner Antonio Hernández na brankára, na rozhodcu Petra Budáča, ktorý odpískal faul domácemu celku. Rozohrávať bude na strane hosti Matúš Kijovský, iba takto dozadu. Hostia ostali pri lopte. Kozár. Kapraľ s menšími problémami. A ďalší roh hosti. Protiútok domácich. Iba črtajúci sa, pretože sú tu znova hostia, iba na chvíľu, pretože Mihok je bojovníkom na pohľadanie. Uvidíme, ako rozlúšti túto tajničku. Rozhodca Budáč, prospech hosti. Adam hlavičkou zvalcoval Bartošeka. Kozár bude rozohrávať. Stále hostia. Už domáci. Sedlák.
už bola lopta za čiarou. Treba to objektívne priznať. Kijovský. Kozár. Brunovský. Byl. Iba do autu. Au domácich. Harčar, Byl. Mihok, pardon, Mihokovo blúčik. Teraz Byl pri lopte, ale už za autovou čiarou. Kapraľ. Gašparovič, Brunovský, autor dvoch gólov. Zadovka na Kozára. Mihok a Brunovský, pardon, Harčar a Brunovský. Brunovský. Tento raz spálil nad. Kapraľ. Eliáš. Príležitosť Sedláka. Mieril nepresne. Bahna. Oblúčik na Bartošeka, už znova Kapraľ a Eliáš. Nemá komu, iba dozadu na Serbina. Prusák. Serbin neprešiel cez Bahnu, ten ale vrátil loptu späť na kopačku Prusák a teraz sa Eliáš nechal vytlačiť. Aut hostí, ktorí vedú 2-1. Harčár. A vedľa. Haľko Ibana a hlavu Eliáša. A znova doma, znova hostia. Rafaj na Haľka, toho ale postrážil Patrik Sedlák. Lopta preletela popred Kapráľa. Mikita nezakončoval. Rafaj. Iba do Byla, protiútok domácich. Eliáš, Byl, Serbin. Už sú pri ňom dvaja hostujúci hráči a teraz sa musia domáci brániť. Rafaj. A nie je to gól. Roh, iba roh, v úvodzovkách iba roh, z ktorého sa síce dá niečo vyťažiť, no ale iba vtedy, ak vám to super dovolí.
Byl. Protiútok domácich, nie je to gól. Harčar stroskotal na Gašparovičovi. Ešte raz tento moment. Eliáš. Lopta na Bíra neprešla. Kapral ďaleko na chvíľu zo svojej bránky. Mihok. Uf. Prehnal Prusáka. Tento berie s úsmevom. Gašparovič a Kapraľ. Lopta skočila zo pár centimetrov pred ním, ale neprekvapila ho. Prusák. Stále Prusák vedľa. Tomu Rafaj nedokázal zabrániť strele. Pozrieme sa ešte raz na zaujímavú koncovku domácich. Zakončoval Miro Prusák, menovec bývalého prešovského futbalového útočníka Mariana Prusáka. Mihok. 16 gólovi do týchto chvíľ v tejto sezóne. Out. Kijovský. Rafaj. Kozár a Brunovský, to je aktuálna štvorica hostujúcich hráčov na ihrisku. Brunovského chyba. Mihok. Lenže Kijovský mu zobral loptu, toho pridržal Byl, čo rozhodca Stanislav Polomský dobre videl. Brunovský pekne. A rovnako Martin Kapraľ. Lopta od Kijovského. Za autovou čiarou 7. minúta druhého polčasu. Tak, žltá karta pre Martina Bíra. Červené minúce druhého polčasu, žltou kartou napomínaný domáci hráč, domáci kapitán číslo 11, Martin Bír. Gašparovič. Kijovský si nepostrážil loptu. Lenže protiútok domácej dvojice. Eliáš Prusák úspešný nebol. Rafaj
pri ňom Adam. Lopta pre domácich. Rafaj sa čuduje, koľko to dá. Brunovský. Zmenil si loptu s Kozárom. Znova Kozár. Bude strieľať, áno. Avšak nepresne. Sedlák. Adam. Príležitosť. Harčára, pochválime brankára. Mária Gašparoviča. Lopta len tak zahučala popred hostujúcu bránku, ale Sedlák sa k zakončeniu nedostal. Lahôdka pre brankára Mária Gašparoviča. Kijovský nepresný. Gašparovič poslal loptu až do stropu haly. Nepresnosť na domácich kopačkách. Kozár zdráhal a od neho, tak nie, od Serbina, lopta za autovou čiarou, Bartošek, súboj dvoch osmičiek, Serbin loptu nevybojoval, Biľ a od jeho hlavy lopta za autovou čiarou, 10. minúta, polovica druhého polčasu. Ešte raz súboj dvoch súperov s číslom 8 na drese, domáceho Serbina a hostujúceho Zdráhala. Už Real. Haľko zachytil strelu Harčára alebo strieľanú prihrávku. Protiútok hostí. A Kapraľ. Miok na zemi. Hrá sa ďalej. Kozár. Bartošek, znova Kozár. Zdráhal. Domáci forechecking. Mihok. A od jeho kopačky lopta putovala za hostujúcu bránku. Jednou rukou takto vyhodil Gašparovič loptu. Thank you.
No, štandardka. Hosti. Rozohrávať bude s číslom 8 Martin Zdrahal. Hajlková strela. Nie je to gól. Hajlko najprv namieril do Kapráľa a potom od bahna lopta tak iba ťukla do brvna. Prusák faloval Hajlka. A znova Prusák. Tak ako pred malou chvíľou aj teraz zachraňoval spred bránkovej čiary. Adam. Stálian Adam. Ľavá žrť. Bahna a Sedlák, úspešnejší domáci hráč. Domáca chybička ponúkla loptu hosťom z Bratislavy. Dvojgólový Brunovský rozohral. Už Kozár. Hajlko odišiel z ihriska a nakopnutý jedným z domácich hráčov. S bolestivou grimasou na tvári. Hostia ostali pri lopte. Kijovský. A pochválime znova Kapráľa. Harčar. Nepresne na Serbina. A znova Kapráľ. Harčar je na zemi. Tak, uvidíme, čo predvedie. Má tu už Mihok strela z diaľky. Iba do Rafaja. Kijovský, pri ňom Harčar. Kapráľ zasahoval ďaleko od bránky. Hostia reklamovali ruku. Rozhodca Budač je iného názoru. Znova Kapráľ. Byl nepresne na Čoreja, ktorý poprvýkrát a v druhom polčase.
faul. Mihok si počínal nedovolenie. Budeme svedkami penalty hostí. V súboji s Bartošekom, no a parketa pre Dušana Rafaja, ktorý v 34. minúte. Môže posunúť hosti už do dvojgólového vedenia. Aj sa tak stalo. Kaprav síce vystihol smer lopty, ale nedokázal si na ňu siahnuť. Potrutý hráč s číslom 3, Dušan Rafaj, prevenil penaltu a zvyšuje náskok hostí 1-3. Tak, potom čo? Adam. Domáci Adam trafil do ľavej žrde. O malú chvíľu oddychový čas si vyberie domáci tréner Antonio Hernández. Teraz domáci 15. minúte druhého polčasu, to domáci tréner Antonio Hernández v útoku a timeout pre FK Prešov. Tak, hráme ďalej. Harčar. Ja prišiel loptu, je tu protiútok. Hosti. Bil. A jeho, tak povediac, záchrana brzda. Adam, pri ňom Kozár. Mihok. Domáci na chvíľu v hre bez brankára. Lenže išlo o dvojité hranie na vlastnej polovici, čo pravidlá nedovoľujú.
a gól. 1-4. Malá chybička brankára Kapráľa, inak famózne v dnešnom zápase, na ktorú možno aj mal také malé právo. Jedna štyri. Zaznačené, počiarknuté, takže hat-trick završil pred malou chvíľou hostujúci hráč číslom 13 Anton Brunovský v šlágri 13. kola prvej slovenskej futsalovej ligy. V týchto chvíľach, ako sami vidíte, domáci už nie, už to neplatí. Už je Kapráľ v bránke. Sedlák faulovaný Rafajom, pre ktorého mal rozhodca Budač trest vo forme žltej karty a v zápäti aj červená. Rafaj už si zobral kľúč od šatne hosti a odchádza, tam ho vidíte. Tak, nakoniec zostal pri dverách sledovať dianie a teraz ho poslal rozhodca. Budač, tak povediať za dvere. Byl a Bartošek. Zároveň presilová hra domáceho týmu. Ešte minútu a ešte... Presilovka domácich. A nepresná strela Serbina, ktorý ako jediný v dnešnom zápase v bielom drese dokázal skórovať, keď vyrovnával v 15. minúte prvého polčasu z pokutového kopu na 1-1. Ani toto nebol gól. Toto už bol gól. Martin Bill, kapitán. Hráč jedného zápasu, aj takto sa to dá povedať. Dvakrát som už spomínal, že aktuálne pracuje v Írsku, ale na týždeň si odskočil domov. Takže mohol nastúpiť práve v tomto zápase a práve v tomto zápase pred malou chvíľou aj skóroval. Takže píšeme si 37. minúta. Bill 2-4. Serbin a jeho chyba. Štvrtý gól mal na kopačke Brunovský. A čo teraz? Žrť. Pravá žrť po strele Kozára. Domáci stále bez brankára. Prešov, Prešov, ozýva sa. Hálov na Baštovej ulici, ktorá niekedy bola baštou prešovských hádzanárov. Nie je to gól! Bill varí pol metra pred prázdnou bránkou. Ešte raz, pozrite sa na to, ako sa dá aj nedá dať gól z takej vyloženej príležitosti. Akcia na jeden dotyk, na konci Martin Bill, ktorý mohol byť domácim hrdinom. Nestalo sa. Zaujímavý zápas pokračuje ďalej. Chybička Serbina. Brunovský. Ten mal pre zmenu na kopačke už štvrtý gól. Harčar, Bill.
Tak, stále je na ihrisku. Boli obavy, či vlastne bude hrať kvôli nedostatku, pre nedostatok kondície. Nakoniec sa ukázalo, že má zrejme, ako sa hovorí, dvojité pľúca. Domáci znova bez brankára. Na ihrisku David Rohaľ, ktorý veľa toho pri klasickej hre 4 proti 4 nenahral v dnešnom zápase. No ale teraz ako 5. Prešovčan. Pred malou chvíľou zišiel z ihriska, Kapral je už v bránke. Oddychový čas. 95 sekúnd pred koncom dnešného stretnutia. Hostiu celku to všetko, 95 sekúnd pred koncom druhého polčasu. Oddychový čas hostí ostáva v histórii a my pokračujeme 95 sekúr, milí priatelia. SK Prešov, Slovmatic 2-4. Tak, hráme ďalej. Hostia mali výhodu autu, ale už domáci pri lopte. Mihok nakoniec takto musel ratovať situáciu. Kapral musí urýchlenie do bránky. Tak nie, lopta nakoniec pre domácich. Mihok, Serbin, dvojica najlepších prešovských strelcov v tejto sezóne, obidvaja skorovali po 16 krát zatiaľ. Matúš Mihok prešpekuloval. Prešpekuloval túto situáciu. Aj tréner Antonio Hernández mu vytýka, že mal strieľať z jednej. Uvidíme, čo urobí s loptou teraz. Teraz vystrelil a od hostujúceho Kozára lopta začiarov roh domácich. Serbin, Harčar, Harčar, už prebieha posledná minúta zápasu. Mihok očami sa pozeral na Rohaľa, ktorý striehol pred brankovou čiarou. Nakoniec vystrelil priamo, teda vystrelil na bránku, ale túto situáciu dokázal prečítať hostujúci brankár. Gašparovič, ešte možnosť domácich, ešte strela Serbina, ešte odkop Haľka a gól 2-5. Hostujúci hráč číslom 11, Peter Haľko, využil hru na vabank pre domáci a zároveň rozhoduje dnešné stretnutie. FK Prešov, Slovmatic Bratislava 15 sekúnd pred koncom stretnutia 2-5. Posledné sekundy. Že by posledná strela? Už nie.
snáď ešte jeden gól, ktorý už platiť nebude znova. Peter Haľko bol posledným hráčom, ktorý kopol do lopty v dnešnom zápase. Ten sa skončil výsledkom 2-5 po polčase 1-1. Strelcom zápasu bol hostujúci Brunovský, autor hetriku, po jednom presnom zásahu pridali Rafaj a Haľko. Rafaj z pokutového kopu. Rovnakú výhodu mali v jednom prípade aj domáci. Peter Serbín dokázal skorovať, no a druhým prešovským strelcom bol Martin Bill. Takže lúčim sa s vami s konštatovaním, že hostia z Bratislavy, líder tabuľky, potvrdil vedúcu pozíciu, vyhral v Prešove 5-2. Želám vám všetkým ešte príjemný zbytok dnešného dňa a príjemný víkend.